A v roku 1423 bol Bratislavský hrad prestávaný. Nakoniec vás chcem pozvať na krásnu, úspešnú výstavu. Nech sa páči našich známych, veľmi zlatučkých, milých heterosexuálnych umelkyň. Jedná sa o Romanu Babrák a Martinu Šminkovičovú. Poďte, neodchádzajte, poďte, nech sa páči. Faunu a flóru slovenského národa si môžete pozrieť tu. Jedná sa o vlka pravého alebo aj vlka divého a medvedia hnedého, bambucatého. Tieto dva artikle sa chcú a chceme, aby sa strieľali. Autorky dlho rozmýšľali, ako stvárniť svojho predsedu. Čo to je? Detičky, možno aj vy viete? Áno, je to sviňa domáca. Prosím, je mi to ľúto, ak ste homosexuál, nemáte čo robiť na tejto výstave. Boli vám vymiera biela rasa a vonku. A z takého súčasného secesného gotického štýlu. Jedná sa takisto o predsedu, vidíte, má aj fľašku v ruke, šoferuje, no. No a v konečnom dôsledku je to asi 2-3 sekundy pred nárazom do semaforu, kedy semafor padá. Toto sa jedná o autoportrét, zvýrazňuje charakterové vlastnosti samotnej autorky, olejomalba Romana Babrák, krásne proporcie tela, veľmi prepracovaná postava. Za mňa. A na záver ešte by som chcela dodať, že autorka Šminkovičová je autorka, ktorá sa preslávila aj Monou de Lis a takisto aj obrazom Hviezdna noc nad Kice.